Ako vybrať komponenty pre herný počítač? Sme v showroome Datacomp v Bratislave a ideme vyberať herné komponenty. Kúpa herného počítača alebo jeho vlastné zostavenie vyžaduje viac pozornosti ako pri kancelárskych zariadeniach. Výrobcovia sa radi chvália výkonom bežných zostav, no herný segment je posunutý na úplne novú úroveň. Komponenty sú výrazne výkonnejšie, zároveň aj drahšie. V Datacompe vám experti poradia s výberom komponentov. Ja odporúčam využiť aj zostavy priamo z Datacompu, ktoré sú vyladené tak, aby ste mali istotu spoľahlivej prevádzky. Na herný počítač nepotrebujete tisíce eur a vo videu si ukážeme viacero produktov, aké komponenty zvoliť a na čo si dať pozor. Začneme grafickou kartou. Je to najdôležitejší komponent pri hernom počítači a mala by tvoriť najväčšiu časť vášho rozpočtu. Na výber máte čip Nvidia alebo AMD. Intelovské grafické karty sú vhodné skôr pre fanúšikov značky a stredne výkonné herné zostavy. Kto chce najnovší čip pre roky 2025, má tu sériu RTX 50 od Nvidie. Za lepšie ceny môžete kúpiť grafické karty s čipom série RTX 40. Dobrou voľbou bude aj karta zo série RTX 30 pre používateľov, ktorí chcú dať za hernú zostavu menej peňazí a vystačia si s hraním vo Full HD rozlíšení. Pre tých, čo hľadajú kartu od výrobcu AMD, majú k dispozícii sériu AMD Radeon RX 90. Za výrazne menej peňazí sa dajú kúpiť karty série Radeon RX 70. V súčasnosti je vhodné zvážiť využitie grafickej karty aj na lokálne AI, vtedy ale potrebujete kartu s čo najväčšou pamäťou. Nevýhodou ale je, že aj tu výrobcovia šetria. Bežne dostupné kapacity s 8, 12 či 16 GB pamäťovými modulmi to asi nebude úplne to pravé na AI. Na trhu ale nájdete karty aj s 32 GB modulmi a takéto karty stoja približne 3000 eur, no a to už je naozaj vysoká suma. Najvýkonnejšie grafické karty bývajú veľmi široké a nemusia sa vojsť do každej skrinky. Napríklad model Gigabyte GeForce RTX 5090 je široká 34 cm a hlboká 15 cm. Jedno z odporúčaní je, vyberajte kartu podľa rozlíšenia, na ktorom chcete hrať. Full HD je najrozšírenejšie rozlíšenie medzi hráčmi. Ideálne pre tých, ktorí chcú vysoký framerate, napríklad 144 a viac FPS v kompetitívnych hrách, ako je napríklad Counter-Strike 2, Valorant alebo Fortnite. Na toto sú vhodné karty Nvidia GeForce RTX 5060 alebo 5060 Ti. Z AMDčka tu máme napríklad karty Radeon RX 7600 alebo 9060 XT. Poďme na 2K rozlíšenie. To je skvelý kompromis medzi kvalitou obrazu a výkonom a je vhodné pre hráčov, ktorí chcú viac detailov, ale stále chcú plynulé hranie. Vhodné karty sú napríklad Nvidia GeForce RTX 5070 alebo Ti-čková verzia. No a z AMDčka tu máme napríklad Radeon RX 9070 alebo 9070 XT. Pri takomto rozlíšení je už ale dôležitá aj VRAM, a to viac ako pri Full HD. Odporúčaná kapacita je mať kartu aspoň s 12 GB pamäťou. Poďme na 4K a toto naozaj preverí vašu kartu. Aktuálne je to najvyššie bežne dostupné rozlíšenie pre hranie a je extrémne náročné na výkon. Hodí sa pre single player hry s dôrazom na vizuálnu stránku. Odporúčané grafické karty sú neprekvapivo Nvidia GeForce RTX 5080, 5090, no a v prípade AMDčko tu nemá vlastne zatiaľ nejakú ideálnu kartu, ale vhodným adeptom by mohla byť Radeon 9070 XT s istými kompromismi v grafických detailoch. Nevýhoda hrania v tomto rozlíšení je vyššia cena karty, no a naozaj budete potrebovať poriadne chladenie. Mám tu pre vás aj tip navyše. Ak máte monitor s vysokou obnovovacou frekvenciou, napríklad 144 Hz, uistite sa, že vaša grafická karta zvládne takéto FPS na danom rozlíšení. No a nezabudnite, niekedy je lepšie znížiť rozlíšenie a získať plynulejší zážitok. Čo ďalej? Poďme na základnú dosku a procesor. Toto je komponent, ktorý doslova tvorí základ vášho počítača a všetky ďalšie komponenty sa od neho budú odvíjať. Základné dosky existujú vo viacerých formátoch a najčastejšie sú dostupné vo formáte ATX. Ďalšie formáty, či inak povedané rozmery, nie sú vhodné pre herný počítač. Ide o formáty ako Micro ATX alebo Mini ATX. V ďalšom kroku si treba vybrať platformu. No tu máte na výber celkom jednoduchú možnosť. Buď použijete Intel alebo AMD. No a podľa chipsetu bude doska podporovať aj ďalšie komponenty. A to najmä procesor, jeho konkrétnu generáciu
alebo niekoľko generácií. No a používatelia, ktorí chcú svoju zostavu postaviť na procesoroch Intel, majú k dispozícii 3 sokety. Modelu LGA 1200 sa vyhnite, nakoľko podporuje iba 10. a 11. generáciu procesorov tejto značky. Výhodou je síce nižšia cena, no zároveň budete narážať na limity vo výkone. Ide už o celkom staršie procesory. Za strednú triedu môžete považovať peticu LGA 1700, teda petica rovná sa socket, ktorá podporuje procesory Intel 12, 13 a 14. Teda 12., 13. a 14. generácie. Výhodou je podpora DDR4, ale aj DDR5 a technológie PCI Express 5.0. Kto chce super pomer cena výkon v roku 2025, tak na to máte tento socket. Pozor ale na to, že do budúcna nebudete môcť upgradeovať procesor bez výmeny. Čoho? Bez výmeny dosky. Používatelia, ktorí chcú silnú zostavu, ale zároveň už využívať 15. generáciu procesorov od Intelu s kódovým označením Meteor Lake alebo Arrow Lake, majú k dispozícii peticu LGA 1851. Počítajte ale s vyššou cenou a faktom, že máte na výber menší rozptyl procesorov. Nuž, najnovšie veci vyžadujú tie najnovšie komponenty, takže to musíte celé zladiť dokopy. Intel označuje svoje procesory ako Intel Core 3, 5, 7 alebo 9. Najnovšia generácia procesorov od Intelu má označenie Intel Core Ultra 5, 7 alebo 9. Trojka je ponovom vynechaná. AMD ide podobnou cestou a takisto označuje svoje procesory číslicami 3, 5, 7 alebo 9. Snaží sa tak trošku podobať na Intelu a dať používateľom možnosť priameho porovnania. Podstatné je ale jeho ďalšie číselné označenie. Napríklad Ryzen 9000 je najnovšia generácia, potom je tu Ryzen 8000 a najnižšia, kam má zmysel ísť pri hernom počítači, je Ryzen 7000. Aké procesory teda existujú alebo si môžete vyberať? Využiť môžete napríklad modely AMD Ryzen 7 5700X 3D, 5700 alebo 5500 GT alebo 5600 GT. Na výber máte naozaj dostatok procesorov. Výrobca tento socket stále podporuje, no treba zobrať do úvahy, že podporuje najmä staršie pamäte typu DDR4. Používatelia, ktorí chcú najnovšie typy pamäti označované ako DDR5 a prípadnú rozšíriteľnosť a rezervu do budúcna pre najnovšie komponenty, musia zvoliť peticu AM5. Podľa procesora si zároveň vyberáte aj vhodný chladič. Výrobcovia týchto komponentov uvádzajú, pre akú peticu sú konkrétne modely vhodné a podľa vášho rozpočtu si vyberiete chladenie. Pozor si treba dať najmä na rozmery chladiča, aby sa vám vošiel do skrinky. Základné rozdelenie je na vzduchové a potom vodné chladenie. Niektoré základné dosky majú v sebe aj Wi-Fi alebo Bluetooth, v opačnom prípade si budete musieť tieto komponenty dokúpiť. Skúste trikrát hádať, čo bude ďalší dôležitý komponent. Ono závisí podľa toho, aké karty, alebo lepšie povedané, aké rámky máte v ruke. Správne. Operačná pamäť je ďalší komponent, bez ktorého sa nielen herný, ale žiadny počítač nezaobíde. Tak poďme na to. Poďme si najprv povedať, na čo takáto pamäť slúži. Slúži na dočasné ukladanie dát, tak aby k ním mal procesor čo najrýchlejší prístup. Čím sú pamäte rýchlejšie, tým je plynulejšie hranie alebo práca s veľkým objemom dát, napríklad pri načítaní úrovní hry. Na výber máme základné dva typy pamäti, a to DDR4 a DDR5. Prvé sú bežné a cenovo aj najdostupnejšie modely, s ktorými sa nedá urobiť žiadna chyba. DDR5 poskytnú vyššie rýchlosti, no ale za výrazne vyššiu cenu. Moderné pamäte typu DDR5 sú takmer dvojnásobne drahšie ako staršia verzia DDR4. Nutné ale povedať, že stále aktuálna verzia. Pre náročných hráčov sú vhodné moduly 32 GB DDR5 s 5600 MHz frekvenciou a nízkymi latenciami, typicky CL16 alebo 32. Pre maximálny výkon v hrách ako Cyberpunk 2077 alebo Starfield, vtedy takéto rámky naozaj využijete. Pre menej náročných hráčov stačí 16 GB RAM DDR4 s frekvenciou 3200 MHz. Ideálne pre e-sportové hry ako napríklad Counter-Strike 2 alebo LoLko. Keď si kupujete operačnú pamäť pre herný počítač, tak treba si vždy kúpiť dva kusy. To znamená, kúpite dva moduly, aby sa dali zapojiť v Dual Channel. Tým umožníte základnej doske aj procesoru komunikovať cez dva paralelné kanály, a teda podstatne rýchlejšie. Namiesto 64 bitov využijete komunikáciu až na úrovni 128 bitov. A to sa celkom počíta. Pre herné PC je minimum podľa mňa 16 GB, teda 2x8 GB, ale lepšia voľba je priplatiť a mať
32 GB RAM, teda kúpiť ich v konfigurácii 2x16 GB. Typ pamäti je potrebné kúpiť si podľa kompatibility s vašou základnou doskou, pretože nie sú vzájomne zameniteľné. Na základnej doske sa nedajú použiť dva typy pamäti naraz. Používatelia, ktorí budú mať základnú dosku so zatiaľ najnovším soketom LGA 1851, budú musieť použiť výlučne pamäte typu DDR5 a teda si aj trošku priplatiť, ale získate zase vyššie rýchlosti. Staršie typy nie sú podporované. Pri RAM sa stretnete s dvoma kľúčovými parametrami a tými sú frekvencia a časovanie. Frekvencia RAM udávaná v megahercoch označuje, koľko cyklov za sekundu dokáže pamäťový modul vykonať. Vyššia frekvencia znamená, že RAM dokáže preniesť viac dát za rovnaký čas, teda má vyššiu priepustnosť. Časovanie, nemenej dôležitý údaj, inak zvaný aj ako latencia, udáva, koľko cyklov trvá vykonanie určitých operácií v pamäti. Najčastejšie sa uvádza ako CL, CAS latency, napríklad CL16. Čím je číslo nižšie, tým rýchlejšie reaguje RAM na konkrétne požiadavky. Spomenúť ešte môžem dva pojmy, a to Intel XMP a AMD Expo. Toto nie je to Expo v Dubaji. Ide o špecializované profily určené na pretaktovanie pamäti, ktoré umožňujú dosiahnuť vyšší výkon počítača. Každý z výrobcov má svoju vlastnú technológiu, ktorá je založená na optimalizovaní nastavenia frekvencie a časovania a napätia a tak celkovo to pomieša dokopy, aby to stabilne fungovalo. Intel má túto technológiu dostupnú pre pamäťové typy DDR3, 4 aj 5. AMD túto technológiu poskytuje pri procesoroch AMD Ryzen a pamäťových typoch DDR5. Je to technológia, ktorá poskytne jednoduché pretaktovanie tak, aby bolo zároveň bezpečné. No a kompatibilitu s touto technológiou si musíte overiť vždy pri základnej doske, procesore, ale aj operačných pamätiach. Pamätajte však na to, že takéto pretaktovanie môže mať vplyv na záruku pamäte RAM. Poďme na ďalšiu súčasť počítača a to sú pevné disky. Dnes ich rozdeľujeme na SSDčka a harddisky. Vzhľadom na to, že v počítačových zostavách býva všeobecne viac priestoru, je vhodné zvážiť kombináciu SSD disku a harddisku. Najlepšou voľbou je kúpiť si NVMe disk ako primárny, a to v kapacite minimálne 1 TB pre herný počítač a štandardom PCI Express 4. Používatelia, ktorí vyžadujú viacej úložiska na objemné súbory, by mohli zvážiť aj HDD, teda harddisk, napríklad v kapacite s 3 TB. Vhodným riešením je aj kombinácia výkonnejšieho NVMe disku SSD a druhého disku napríklad s menším výkonom, a to buď v štandarde NVMe alebo SATA. To sú potom tie väčšie SSD disky, ako je vidieť aj tu. Najnovšie máte k dispozícii aj disky podporujúce PCI Express 5. generácie. Rýchlosť sekvenčného zápisu a čítania je na dvojnásobku predchádzajúcej generácie, teda Gen 4. Rýchlosti dosahujú až 14,2 GB za sekundu pri čítaní alebo 11 GB za sekundu pri zápise. Takéto údaje poskytne napríklad disk Kingston Fury Renegade G5. Ten má kapacitu 1 TB, čiže plne postačujúcu na herný počítač. Takýto disk ale stojí najmenej 200 €. Disk podobnej kapacity alebo vo verzii 1 TB z generácie 4 kúpite minimálne o polovicu lacnejšie. Z tohto už by sa asi dal poskladať herný počítač, ale takto komponenty mať asi nechcete. Takže čo potrebujeme? Počítačová skrinka. A to je ďalší základ. Ja mám vlastne pocit, že tu je všetko základ, ale skrátka všetky tieto komponenty na herný počítač potrebujete. Tak poďme na počítačovú skriňu. Tak ešte raz, je to základ počítača a sú používatelia, ktorí sa chcú výzorom skrinky pochváliť. Niektorí zase môžu vyžadovať funkčný dizajn a na vzhľad si až tak nepotrpia. Nutné ale zároveň dodať, že väčšina skriniek určených pre najvýkonnejšie zostavy už same o sebe vyzerajú dobre. Či už majú RGB podsvietenie alebo nie. Univerzálne skrinky určené na tie najvýkonnejšie zostavy sú označované ako Big Tower. Najviac sa ale používajú na pracovné stanice a vodné chladenie s viacerými ventilátormi. Na herný počítač vám postačí aj skrinka typu MIDI. Je v nej dostatok priestoru na rozšírenie komponentov a myslieť treba najmä na umiestnenie veľkého ventilátora, procesora a objemnej grafickej karty. Špeciálnu pozornosť pri výbere rozmeru skrinky by ste mali venovať vtedy, keď budete chcieť aplikovať vodné chladenie. To je náročnejšie na inštaláciu, no zároveň prinesie efektívnejšie chladenie pri vysokom výkone. V herných zostavách vystačíte aj s chladením vzduchom a aj preto je vhodné mať čo najväčšiu skrinku. Prúd vzduchu bude vďaka tomu čo najsilnejší a nebude blokovaný priestorom, v ktorom sa tesnia naukladané komponenty a káble. Práve grafická karta je niečo, na čo si treba dať pozor.
Do malej skrinky väčší model nevložíte a tak môžete byť limitovaní konkrétnou sériou karty a budete musieť zvoliť čo? Menej výkonnú verziu, ktorá je aj rozmerovo menšia, no ale neposkytne adekvátny výkon v hrách. Pri skrinkách MIDI s týmto nebudete mať problém, tie sú pripravené aj na najvýkonnejšie karty s rezervou na budúce modely. Dizajnovo ladené skrinky majú bočnicu z temperovaného skla. To vyzerá už samo o sebe dobre, no po aplikovaní RGB komponentov získate aj svetelné efekty navyše. Niekedy sú súčasťou skrinky, inokedy ich môžete dokúpiť samostatne. Nejde len o samoučelné osvetlenie, ale aj o signalizovanie rôznych stavov, napríklad zmena farieb pri konkrétnych hrách alebo zaťažení komponentov. Efektne vyzerajúce sú skrinky typu fish tank ako akvárium a skrinky s drevenými prvkami. Poďme na ďalší komponent a viete, čo bude ďalší dôležitý prvok? Nebude to už základ, ale bude to dôležitý prvok a tým bude zdroj, pretože hernú zostavu treba nejakým spôsobom napájať. Tak poďme na ďalšie detaily. Je to ďalší z komponentov, ktorý bude závislý na veľkosti vašej skrinky. Tu potrebujete zobrať do úvahy, že prihliadate na jeho výkon, no ale zároveň aj jeho veľkosť. Je to jednoduché a logicky do skrinky typu ATX zmestíte zdroj s označením ATX. Veľkú pozornosť treba venovať jeho výkonu vo watoch a energetickej efektivite. Na výber je niekoľko štandardizovaných úrovní efektivity a sú označené ako bronz, gold, platinum a titanium. Ako najlepšia stredná cesta sú vhodné zdroje označené ako 80 plus gold s minimálne 92% účinnosťou pri polovičnej záťaži jeho menovitého výkonu. Na výkonné zostavy je odporúčaný výkon aspoň 800 W a viac. Zdroje sa ďalej delia na nemodulárne, to znamená, že všetky káble sú k nemu napevno pripojené. Okrem toho máte ešte polomodulárne zdroje, kde je hlavný napájací 24-pinový kábel pripojený napevno a ostatné sa dajú odpojiť. No a modulárne majú všetky káble odpojené. To je napríklad aj tento zdroj. Takéto odpájanie káblov je vhodné napríklad z dôvodu tzv. Káblového manažmentu, aby vám zbytočne netrčali nevyužité káble a nemuseli ste ich niekde upínať alebo nejakým spôsobom sa ich tak povediac zbavovať. Používatelia, ktorí zvažujú použitie grafických kariet NVIDIA RTX 40 alebo 50, by mali siahnuť po štandarde ATX 3.0 alebo 3.1. Špeciálne si treba dať pozor na konektor označovaný ako 12 VHPVR. Ide o konektor, ktorý je nechválne známy a je na grafických kartách od NVIDIA a nie v dobrom sa preslávil svojimi problémami s prehrievaním. Konektor je totiž veľmi citlivý na to, či je úplne a správne zasunutý. Ak nie je zasunutý tak povediac na doraz, môže dôjsť k zlému kontaktu a zvýšenému prehrievaniu. K starému zdroju teda pri zapojení cez tento konektor budete potrebovať aj redukciu, čo môže spôsobovať ďalšie problémy. Používatelia, ktorí majú kvalitný a novší zdroj s natívnym konektorom tohto typu, majú z polovice vyhraté. Pozor si však treba dať na skutočne správne a dôrazné zapojenie. Pri najvýkonnejších kartách, ako sú napríklad RTX 5090 od NVIDIA, môže byť potrebné použitie dvoch takýchto konektorov. To ale znamená, že staršie zdroje na napájanie takejto karty nebudú postačovať. K hernému počítaču je vhodné kúpiť si aj správne herné príslušenstvo. Nie je to len o farbičkách a podsvietení. Doplnky ako klávesnica alebo myš majú špecializované funkcie a sú zamerané na podanie čo najlepších výkonov pri hraní hier. Herné myši majú rýchlejšiu odozvu, presnejší snímač, doplnkové tlačidlá plus makrá na komplexné ovládanie vašej hernej stratégie a ďalšie špeciality. Okrem toho je takou zaujímavosťou aj perforovaný chrbát myší s ventilátorom a to majú niektoré modely. Samozrejme tie modely sa od seba líšia, ale povedal by som, že herné komponenty sú taká vyššia kategória oproti štandardným kancelárskym komponentom. A teraz nehovorím o tom, že tieto komponenty vás budú stáť stovky eur. Napríklad špeciálne myši, ktoré majú perforovaný chrbát, kúpite s cenou už od 10 eur. Existujú aj špeciálne edície s viac ako 10 tlačidlami, snímačom zo 16 000 dpi a tak ďalej. To je vhodné nielen na rýchle reakcie a presnosť, ale aj na lepšie použitie práve na veľkých 4K monitoroch. Klávesnice zase ponúkajú mechanické snímače a často aj podsvietenie RGB a to sa mne zdá celkom zaujímavé. To sa dá nastaviť pre každú hru samostatne alebo si farebne odlíšite vami používané klávesy v konkrétnej hre alebo na čo najjednoduchšie rozlíšenie podľa toho, čo robíte. V niektorých prípadoch majú klávesnice aj doplnkové makroklávesy alebo software, ktorý napríklad povolí používateľovi zakázať aktivovanie klávesy Windows. Mnohým sa už stalo, že počas hrania ste omylom stlačili kláves Windows a ocitli ste sa
no nie v ďalšej úrovni, ale na ploche systému. A ak sa vám to stalo počas najväčšieho herného zápalu, asi z toho nebudete veľmi nadšení. Podceniť sa neoplatí ani taký detail, akým je napríklad podložka pod myš. A tým nemyslím staré noviny. Na trhu nájdete viacero typov s cenami už približne od 10 eur po násobky tejto sumy. Sú vyhotovené zo špeciálneho materiálu, po ktorom sa myš doslova kolže. Aj tie najlepšie myši využijete len s kvalitnou podložkou. Reproduktory a slúchadlá. Povedzme to takto. Po grafike potrebujete aj tú vizuálnu stránku alebo sluchovú stránku, no skrátka, mať dobré ozvučenie sa určite oplatí. V rámci ozvučenia máte na výber medzi slúchadlami a medzi reproduktormi. Herné slúchadlá môžu byť káblové aj bezdrôtové. Pozor si treba dať na to, aby išlo o skutočne herné slúchadlá prispôsobené na rýchlu odozvu. To platí pri bezdrôtových modeloch. Slúchadlá pre hráčov majú aj mikrofón, a to buď odnímateľný alebo pevne pripojený, a veľmi jemné polstrovanie. Ich špecialitou je totiž najmä dizajn, a to tak, aby sa čo najlepšie nosili a takisto aj kompatibilita s rôznymi platformami. Nie len s počítačom, ale napríklad aj s PlayStationom alebo Xboxom. Reproduktory pre hráčov majú takisto niektoré špecifiká. Zameriavajú sa na podanie zvuku s dôrazom na čistotu a priestorové vnímanie, čo je vhodné pri taktických akciách. Majú rôzne režimy nastavenia zvuku podľa toho, či hráte hru alebo sledujete filmy, keďže tieto reproduktory sú zároveň univerzálnym príslušenstvom a vôbec nie sú určené iba na hranie hier. Častým prvkom býva aj podsvietenie, ktoré vytvára efektnú atmosféru a podľa typu reproduktora sa dá aj prispôsobiť. Podobne ako pri slúchadlách, aj tu je viacero možností pripojenia, napríklad cez USB, AUX alebo Bluetooth. No a ako sa vraví, je dobré sa pohodlne usadiť. Herné kreslo je dôležitá súčasť celej hernej zostavy a poďakuje vám aj váš chrbát. Herné kreslá majú svoj nezameniteľný dizajn a už od podstaty vyzerajú lepšie. No podľa môjho názoru oni niekedy vyzerajú ako sci-fi kozmickej lodi, ale prečo takú nejakú sci-fi kozmickú sedačku nemať aj v obývačke? Herné kreslo poznáte už z diaľky. Má teda výraznejší dizajn a naozaj niekedy vyzerá ako z inej planéty. Vyznačujú sa ale najmä ergonomickým tvarovaním v bedrovej oblasti a krku a takisto majú aj pohodlné opierky na ruky. Celkovo je to kreslo také byteľné a ja by som povedal, že takéto kreslo sa hodí aj na prácu, nielen na hry. Zvyčajne umožňujú nastavenie výšky sedadla, sklonu či hĺbky a takisto aj výšky opierok na ruku. Vďaka tomuto prispôsobeniu si každý hráč môže kreslo upraviť presne podľa svojich potrieb. No a atraktívnejší farebný dizajn je doplňaný pri niektorých modeloch aj podsvietením. No a sme v závere, takže z toho, čo som porozprával, by sa už dal poskladať nejeden herný počítač. No a nakoniec ešte by ste sa k nemu mohli aj posadiť. Toto bol prehľad, ktorý vás uvedie do zákutia toho, ako vyberať vlastne komponenty herného počítača. Detailov, čo treba vedieť, je viacej a určite máte aj svoje otázky. V Datakompe vám experti poradia s výberom takýchto komponentov, no a ja odporúčam využiť aj zostavy, ktoré priamo v Datakompe majú hotové. Nemusíte si teda robiť žiadne starosti, pretože tieto zostavy už sú vyladené tak, aby ste mali istotu spoľahlivej prevádzky. Navštíviť ich môžete v predajniach Datakomp v Bratislave, Košiciach, Prešove alebo na webe Datakomp.sk. Ja sa s vami lúčim a ak som na niečo zabudol alebo máte na niektoré veci iný pohľad, napíšte mi to do komentáru a ahojte na budúce.